Vítajte opäť u nás v autopoliklinike. Za mňou môžete vidieť Audi Q7, o ktorom bude dnešné video. Motor ste počuli, predpokladám, že v úvode tohto videa, ak som sa rozhodol to tam strihnúť a dať, ale pravdepodobne hej. Jedná sa o 3,0 V6 TDI, 200 kW, čiže tá novodobejšia generácia s kódovým označením motora CRT. Čiže nechválne známa motorizácia s vadnými vačkovými hriadelmi od výroby. Jedná sa tu vlastne o to, že doslova tu odchádzajú vačkové hriadele. Konkrétne tento motor má najazdených slabých 140 tisíc km, myslím, že 138 tisíc. S tým, že ako ste počuli v úvode videa, motor krásne hrkoce. Paradoxne tieto motory sú vyzdvihované alebo označované tým, že sú ďaleko kultivovanejšie a tichšie ako predošlé generácie 3 litrov. Čo je v konečnom dôsledku pravda, pokiaľ je ten motor v poriadku, čo v tomto prípade nie je. Keďže je to vrodená vada toho auta a boli na to aj zvolávacie akcie, mimo iných zvolávacích akcií, ako je vrzgajúci volán na tomto aute, čo konkrétne máme aj pri tomto modele a budeme to riešiť. Pri otáčaní jednoducho ten volán vrzga, takže to tiež budeme riešiť. No a majiteľ už vlastne opravu tohto auta, respektíve výmenu vačkových hriadelí, riešil s autorizovaným servisom. V autorizovanom servise mu údajne vymenili vačkové hriadele. Myslím, že mi posielalo k tomu aj nejakú fotodokumentáciu plus zoznam vecí, ktoré mu tam robili. Lenže ako podľa slov majiteľa, ja som samozrejme ten motor nepočul predtým, takže neviem povedať, ale podľa slov majiteľa motor po oprave hrkoce viac ako predtým. Hrkoce dosť, pravdu povedať, ako ste počuli. Neviem, čo sa tam udialo alebo nie. No a vyjadrenie autorizovaného servisu vlastne po oprave bolo také, že síce vačkové hriadele sa spravili, ale treba vymeniť ešte rozvodovú reťaz a napínaky reťazí. Sám som veľmi zvedavý, čo nás v tomto motore čaká. Takže dáme si ho voľne. Ideme skúmať, čo tam je. Voilà, motor máme vonku. Akože ja nechcem ohovárať alebo si vymýšľať. Isto existujú autorizované servisy, v ktorých robia kvalifikovaní odborníci, ktorých to aj baví, aj radi to robia. Isto sú aj takí. Ale ja nerozumiem tomu, že na tomto motore mal byť pred 10 až 15 tisícmi mali byť menené vačky. Tu na nám tečie olej z ventilového veka ako prasa. Celý motor je z toho pooblievaný. Vodné čerpadlo, ktoré má interval, myslím, že 120 alebo 140 tisíc, auto má tuším 138, púšťa. Na faktúre, ktorú mi majiteľ vozidla posielal z autorizovaného servisu, bol údajne menený aj regulátor tlaku oleja pred 15 tisícmi. Neviem. Takisto toto veko presakuje evidentne dlhodobo. Ako ja mám pocit, že nikto s tým motorom nič nerobil, ale samozrejme nechcem nikoho obvinovať. Rozoberieme to a uvidíme, čo nás tam čaká. Oh,
zase hola, kak ma glizzy, bang, bang. Ain't a secret. All facts, all black dress code. Pay me my respect, collecting every debt. I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Go hard. OK, engine máme rozobratý. Idem si ním popretáčať, pokontrolujem tie vačky. Zákazníkovi pošleme videjko, poukazujeme. Vodné čerpadlo nám tu tečie pekne. Ako som hovoril už v predošlom videu, mám taký pocit. Pokontrolujem to celé. Potom následne v ďalšom kroku vám vysvetlím, ako sa motor nastavuje, ako sa aretuje, kde má kontrolné značky, nastavenia a tak ďalej a tak ďalej. Takže nastavenie a aretácia takejto 3-litrovej V6. V prvom rade si treba povedať, že k motoru teraz stojíme ako keby odzadu, hej? Ani nie, že ako keby, ale stojíme ku nemu odzadu a motor sa záchodu točí doprava, čiže po smere hodinových ručičiek, ako väčšina motorov, alebo drvivá väčšina motorov. Je to viac menej štandard. Ale sú aj výnimky, ktoré sa točia opačne, ale to sú naozaj výnimky. Čo sa týka nastavenia, treba si samozrejme aretovať kľukový hriadel v prvom rade, ktorého aretácia sa nachádza v tomto otvore. Neviem, či sa mi to podarí zdokumentovať. Tu na tomto otvore. Je to tam trochu vidieť, je tam taký zápich v kľukovke samotnej. Do toho zápichu vlastne vsunieme alebo vmontujeme tento aretačný prípravok, ktorý sa tam takto montuje. Tým pádom sa nám už kľúka nikam nepohne. No a ešte som to vlastne nedopovedal s tým otáčaním. A keďže teraz stojíme zo zadnej strany k tomu motoru, to znamená, že keď ho nastavujeme a počas celej opravy motora ním vlastne z tejto zadnej strany točíme doľava, čiže proti smeru hodinových ročičiek. No, ďalej máme tu polohu vstrekovacieho čerpadla. Tu na je aj ryska, aj môžete vidieť dierku aretačnú za remeničkou. Sú na to aretačné kolíky, ktoré si za chvíľku ukážeme. Ďalej vyvažovací hriadel, takisto má svoju pozíciu samozrejme. Je to tam vidno takisto, to si môžeme ukázať, takýto kolík tam ide, takisto aj do čerpadla, rovnako. Čo sa týka vačkových hriadelí, tie majú aretačné otvory zase tuna. Ešte by tuna na ozubení mali byť aj rysky, neviem, či sa mi to podarí zdokumentovať, pravdepodobne nie. Takže takisto aj táto strana sa aretuje tuna. Je tam pekne vidieť otvor, že nám to sedí.
Potom následne, pravdepodobne, ak budem mať čas rád, by som ukázal výmenu komplet rozvodov v priamom prenose, respektíve nie časozberom, ale klasicky by som to chcel natočiť, uvidím, ako budem stíhať, aby som vám ukázal celý postup, pretože vlastne má to samozrejme svoj špecifický postup, keď sa motor, respektíve keď sa ten rozvod prehadzuje, treba pouvoľňovať remeničky vyvažovacieho hriadela, vačkových hriadelov, aby sa reťaz správne došponovala, aj jedna, aj druhá. Uvidím, ako budem stíhať. Medzi časom som si motorom popretáčal, skúmal som tie vačky. Vačky sú v absolútnom poriadku, není poškodené ani ozubenie tých kolies na vačkových hriadelách, ani samotné vačkové hriadele nie sú poškodené. Vôľa na reťazi je, z čoho som dosť smutný pri tých kilometroch. Není to nič extra, ale proste na tie kilometre, ktoré to má, no, človek by čakal, že aspoň 200 000 taká reťaz vydrží. No, u VW grupu to už žiaľ neplatí. Ešte možno Mercedesy a iné motory, ktoré dajú aj 500 000 aj viac na rozvodoch, ale teda túto to už neplatí. Bohužiaľ, z toho som dosť nemilo prekvapený aj sám. Nehovoriac o ďalších problémoch tohto motora, o ktorých sme si hovorili na začiatku. A nerozumiem dosť tomu dobre, že vlastne čo tí páni v tom autorizovanom servise s tým robili. Hovorím, ja nikoho neobviňujem, ani nechcem robiť nejakú zlobu alebo čo, ale nerozumiem tomu, že OK, tak vačky menili evidentne, tie sú v poriadku, ale prečo im to tak tieklo, že tam nové tesnenia nedali, alebo čo, nechápem. Nechápem, a tiež aj ten regulátor tlaku oleja, no ja neviem, toto vyzerá, tento komponent vám prípada, že by bol menený zo pár tisíc kilometrov dozadu, povedzme 15 alebo 20, neviem presne, ešte si zistím medzi tým presne tie informácie a potom to poviem v ďalšom vstupe. No a vzhľadom na to, že vačkové hriadele sú v poriadku, je tam vôľa na tej reťazke, ja by som majiteľovi odporučil a aj mu odporučím vymeniť váhadla a zdvíhatka ventilov, ešte, lebo tie na tých faktúrach neboli spomínané vôbec, a keďže ten motor cvaká ako cvaká, ja si myslím, že toto nebude jediná príčina toho, že cvaká ten motor. Takže určite tie zdvíhatka váhadla by som ja osobne vymenil, uvidím, čo mi na to povie majiteľ. No a ešte treba doobjednať zo pár tesnení, na ktoré som pozabudol, sa priznám. Inak tu už mám prakticky všetko na to auto nachystané. Ako je výpustná skrutka na olej, podložka, gufero na kľuku, samozrejme reťazky rozvodové, všetky kozáky, napínaky, čo sa týka rozvodov, všetko originál. Tesnenia, ako sú podložky, podstreky a tesnenia VK ventilov, GGR ventilu tesnenia, to kupujem ako náhrady tam. Myslím, že za originál by človek zbytočne vyhadzoval peniaze doslova. Toto sú drieky okolo strekov. Ďalej budeme robiť olej v prevodovke, ten už tu máme nachystaný. Tu máme sadu opravnú na prevodovku, alebo teda filter a tesnenie a tak ďalej. Bude sa tam robiť aj olej filtre v motore. Uvidíme, no ponaceňujem ešte zvyšné veci zákazníkovi, len dnes je piatok a je sviatok. Myslím, že čoho máme sviatok? Dnes je 7 bolestná panna Mária, takže dneska nič neobjednám, budem to musieť nechať na pondelok. Zatiaľ to už asi nechám tak, možno si ešte popucujem nejaké veci, čo tu mám. Pospisujem si zoznam tesnení a veci, ktoré mi ešte chýbajú a pravdepodobne to už teda dnes nechám tak. Nebudem ani ten rozvod zatiaľ rozhadzovať pravdepodobne, keďže ešte aj vačkové hriadele pôjdu von. Nechám si to už pravdepodobne na pondelok. No, kolegovci moji už skončili. Ja ešte pokračujem. Začal som s čistením, pokým teda mi chýbajú zvyšné diely, ktoré treba na doskladanie alebo na opravu. Tak som sa pustil do čistenia, hovorím to síce v každom videu, ale zopakujem to aj v tomto pre nových odberateľov a divákov. Vždy všetko treba dokonale vyčistiť, vybrúsiť. Ja som na toto extrémne uchylný. Všade, vždy, všetko, čo sa rozoberie, vždy nové tesnenia všade. Aby sa predišlo nejakému zbytočnému
úniku a problému, ako aj teraz som napríklad brúsil tie dosadacie plochy pre kryt rozvodov, takisto samotný kryt očistím, potom následne už pred samotnou demontážou sa ešte povyfukujú dierky so závitmi, nech je to všetko čistúčke, aby nedošlo k nejakému problému. A tesne pred montážou a skladaním sa samozrejme všetko odmastní. Všetko to uvidíte pri ďalšom natáčaní. Ďalšia vec, čo ešte určite zákazníkovi nenechám v takom stave, v akom to je, je sanie, minimálne tá klapka, respektíve vlastne spätné vedenie spalín vychádza odtiaľto z EGR ventilu a vychádza na sem do sania. Čiže vlastne až tá časť za tým vývodom bude celá zanesená, čiže táto klapka komplet celé sanie. No a čo som chcel ešte povedať, čo sa týka sania pred, ako som hovoril, toto je vlastne ten medzikus a tu na krásne môžeme vidieť to tu na ešte pred vlastne tu na túto prírubu, ako to držím, ide ešte samotná skapinácia klapka, no a za ňou už prichádza prívod spalín do sania a z druhej strany je evidentne zrejme, že naozaj tam tie spaliny prúdia. Jednoducho pred vstupom EGR vývodu je to relatívne čisté a za ním už je to krásne zakarbonované, takže ďakujem Európskej únii za znižovanie emisií. Toto je dôsledok, by som povedal. Dôsledok a príčina, veľa problémov v motore, no žiaľ, nevyhneme sa tomu.
Let's go. We just gotta go hard. I go the hardest. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever mind in they beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like three hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy, cause they all here where we at. You better believe that. When it's all said and done, I'll still be here standing. Never took a loss, and it ain't something that I'm planning. I dare you to say something. My focus is A1. Every dog has his day. It's been mine since day one. This is real grinding. I'm still climbing. While you still trying, I'm still shining. It's real blinding. And I'm getting hotter too. Talking top two, I'm not a two. You let the pressure bother you, and I do what I gotta do. Let's go hard. Coming close to me, flow is on atomic. I'm starting fires through poetry. The heart is out, staying loyal, no falling out. And if you step into the court, be ready, we balling out. Yeah, the coldest of teens, they know what we bring. Don't try us, ain't no in between. We go for these dreams in silence. Hard work, don't mistake it for magic. We been shooting in the gym, this is target and practice. Yeah, yeah, yeah. And I'm just getting started, getting feet wet. It's all in repetition, ain't a secret. All facts, sub black dress code. Pay me my respect, collecting every debt. I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Loud, hitting that stuff till you hearing that sound. Nahodené nové, ako ste videli v časozbere. Chcel som to pôvodne robiť normálne na video, komentovať to, vysvetľovať, len chalani tu behajú na dielni a hluk, nedalo by sa to, nebolo by to dobre. Tak som to aspoň časozberom zdokumentoval, teraz ešte sa namastia kozáky nové, skontroluje sa časovanie, samozrejme povyhadzuje mariťaky, spraví motáčku, respektíve dve z klukov a teda skontrolujeme časovanie, či nám sedí. Malo by to sedieť, reťazky sú krásne napnuté, žiadna vôľa nikde. Potom sa to teda ešte celé dočistí samozrejme, no a pôjdeme nahodiť rozvodový kryt. Následne budeme pokračovať v skladaní. Motor som popretáčal, krásne to všetko sedí na značky. Teraz mám kľuku zaaretovanú, tu nám mám aretačný otvor, sedí. Druhá vačka sedí. Vyvažovací hriadiel sedí, takisto čerpadlo je v poriadku. No a vzhľadom na to, že mi chýbajú ešte nejaké veci, ktoré sa majú prehadzovať, tak idem všetko čistiť, pucovať, pripravovať. Ešte tu máme starý rozvod komplet. Idem si vyčistiť rozvodové prsia, alebo teda kryt rozvodov, výchukové potrubia, no a skrátka všetko, čo sa bude skladať. Treba vyčistiť, nahádzať nové tesnenia, takže idem si to popripravovať, potom sa motor poumýva.
začnem čistením rozvodového krytu. Tým je veľmi dôležité očistiť všetky dosadacie plochy, takisto plochu, ktorá sa opiera o blok motora, aj o krytý pačiek. Všetko to treba riadne vyčistiť, najmä túto drážku alebo kanálik, kde sa nanáša silikón. Takisto tieto gumičky treba vymeniť, pretože tie určujú, ako veľmi alebo koľko sa pritiahne kryt k motoru počas doťahovania, a to potom bude určovať množstvo silikónu, ktoré tam zostane, čiže staré gumičky tam zostať nemôžu. Samozrejme guferko na kľuku sa vymení, to si teraz vyrazím, idem si to všetko očistiť, dám si drátený kotúč do akuvrtačky a idem to všetko vyčistiť. Takto by to malo vyzerať. Všetky tie drážky som dokonale vyčistil. Ešte to teraz vyumývam, vyfúkam so vzduchom, aby tam nezostali nejaké nečistoty. Ešte sem tam si dočistím nejaké kúsky, ktoré nemám úplne dokonale vyčistené, ale teda hlavne tie drážky, otvory, potom závity povyfúkovať, aby tam nezostali nejaké nečistoty. No a pôjdem pokračovať, budem si ostatné diely čistiť a pripravovať. Pokračujem v čistení. Po vyčistení krytov rozvodov som sa dal do čistenia týchto malých krytov vačiek. Takisto zase opäť tú drážku treba vyčistiť, do ktorej pôjde tmel. To som si už nahrubo spravil. Dosadacie plochy aj z vrchu, aj zo spodu. Nakoniec to všetko vyfúkam so vzduchom. Vyumývam čističom, aby to bolo aj zvonku znútra čistučke. A takto treba postupovať s každým dielom, aby to bolo všetko, ako sa patrí. Samozrejme celý motor sa vyumím a všetky tieto nečistoty, ktoré sú tu, pôjdu preč. Skôr než budem osádzať motor donútra, musí vyzerať jak lusk, musí byť čistučký. Žiadne takéto olejové katastrofy na ňom nesmú byť. Vzhľadom na to, že všetko, čo budem skladať, mám už vyčistené a pripravené a niektoré veci mi ešte stále chýbajú, tak som vymenil vodné čerpadlo, vyčistil som sanie a klapku. Teraz ešte začnem umývať motor, všetky tie otečené miesta, ktoré sú, všetko vyumývam, aby to bolo čistučké. No a keď mi prídu zvyšné veci, tak budeme meniť ďalej. Tak pustil som sa do čistenia, neviem, či som ukazoval záber predtým, sanie som vyčistil. No a ten regulátor, ktorý menili tých 20 000 km dozadu, pozrite, aj stihol zhniť a normálne zhrdzavieť. Neskutočné, neuveriteľné. Ja som veľmi zvedavý, ako motor pôjde, keď ho vyskladáme. Neviem, priznám sa, či som ukazoval v zábere predtým, no. Vôľa na reťaziach už nie je žiadna, všetko je to tam úplne nabité. Samozrejme robíme teda aj zdvihatka lahadla, na tie vlastne čakám, preto nepokračujem vo vyskladávaní a čistím. Zatiaľ vyumýval som aj kompresor klímy, tu na všetko, čo bolo špinavé, takisto kanále výfukové v hlave som vyčistil. Ešte idem túto stranu spraviť a behom hodinky by mi mali prísť zdvihatka a lahadla. Tu je to ešte špinavé, tuto som sa toho zatiaľ ani nechytil. Môžete vidieť rozdiel v tých stranách. A to je ešte stále znečistená. No a takto to bude vyzerať. Krásne čistúčky motor odovzdáme. Žiadne olejové grcky. Konečne prišli všetky diely, ktoré potrebujeme na doskladanie tohto motora. Tak som sa pustil do demontáže vačkových riadelov. Zdvihatka lahadla mám vonku. Zdvihatka sme merali nové proti použitým. A teda tie použité, tie jazdené, sú o 70 mm menšie, alebo teda stlačené. Tu na už konečne zvyšné tesnenia, ktoré chýbali, všetko prišlo. Regulátor tlaku oleja, váhadielka, zdvihatka, takže idem skladať. Ešte som chcel k tomuto povedať, opäť veľmi dôležitá vec, pred opätovnou montážou treba vyčistiť a vyfúkať všetky závity, aby tam nezostali nečistoty alebo olej,
čo by samozrejme ovplyvnilo uťahovací moment a usadenie všetkých komponentov. No, ešte som chcel povedať ku zdvihatkám. Tie zdvihatka ventilov majú svoju olejovú náplň, ktorá je v nich. Keď prídu nové, sú zaštuplíkované a zatvorené tie kanáliky, aby vlastne tá kvapalina odtiaľ nevytiekla. A v momente, keď už tie záslepky dám odtiaľ preč, treba nechať na kolmáka postavené tie zdvihatka. Tu nám mám tie záslepky z toho, aby to skrátka stadiaľ nevytieklo. Ďalšia vec, čo ma napadla, že treba spomenúť, samozrejme, nehovorím všetko do detailov, toto není návod, ako ten motor spraviť, alebo ako spraviť rozvody, toto je skôr len informačné video, aby človek videl, čo to všetko približne obnáša, ako je to časovo náročné a tak ďalej. Moje videá neslúžia na vyslovene návody, alebo na vysvetlenie celého postupu, to by bolo časovo príliš náročné vysvetľovať to všetko a tie videá by mali každé minimálne 2 hodiny. No ale chcel som povedať ešte to, že vlastne keď sa osadzajú nové zdvihatka a váhadla, treba to všetko mastiť. Ja to podstrekujem olejom, takisto ložisko na váhadle, na zdvihatku. Potom opäť už na finále, keď to pôjdem osadzať pre istotu, opäť vyfúkam tie závity, aby mi tam nezostal olej alebo nejaké nečistoty, ako som už spomínal. Takisto v rozvodoch treba klzáky namastiť, buď takouto montážnou pastou alebo teda olejom. Medzi tým len tak ukážem pre zaujímavosť, máme tu taký príbeh Peugeot Partner 1.6 HDI, malo to myslím, že o 20 000 km prešvihnutý interval na výmenu rozvodov. Remen dopadol takto, vypadali z časti toho remenia vypadali zuby, samozrejme polámalo váhadla zdvihatka, teda váhadla polámalo, pardon. A vačková hriadeľ je poškodená. Tu nám máme z toho veci. Takto dopadli váhadla. Takže to máme tu takú pikošku. Tak skladáme aj to, respektíve otec robí na tom a ja riešim Audinku. OK, jednu stranu mám hotovú. Teraz riešim druhú stranu. Ten istý príbeh, nebudem to dokumentovať ani vysvetľovať. Len ukazujem, že teda robím aj druhú stranu. Akurát je tu na pekne vidieť, že ešte nemám vyfúkané závity. A ako sa to tam krásne kúpe v oleji, keby to tam nechám, samozrejme ovplyvní to uťahovací moment a tým pádom ložiska na vačkových hriadeliach by mohli robiť problémy, mohlo by dojsť k uvoľneniu, k opotrebeniu a rôznym iným anomáliám. Takže len toľko. Tu na opäť mám už sadu nachystanú, tieto už mám otvorené, tak ich mám na kolmo, tieto sú ešte zatiaľ na ležiaka. Zdvihatka, idem na to. Váhadla, zdvihatka na obi dvoch stranách spravené. Všetko OK, motor som pretočil, dokonca časovanie sedí, na chlop presne, neuveriteľné. Tu na som si ešte všimol jednu takú vec. Tu na je ripnuté. A neviem, či som to spôsobil ja alebo majstri predo mnou, ale každopádne treba to zabrúsiť a zrovnať, aby tady netiekol olej. Teraz už som si kryt rozvodov vyčistený nachystal. Idem to už len odmastniť. Tu mám nové gumičky nachystané, ktoré som spomínal. Tu sú také, povedzme, vymedzovacie gumky, ktoré určujú, aký priestor vznikne medzi týmito dvomi dielmi, respektíve medzi motorom a týmto dielom. Po dotiahnutí, no a idem na to. Odmastním to, dám tam silikón a idem na to. Pokračujem vo vyskladávaní, no nejak to nedokumentujem, považujem to za zbytočné. V tomto videu išlo hlavne o to ukázať rozvod vačky a ostatné veci, čo sa týkajú motora, už to samotné vyskladávanie nejak rozoberať nebudem, ale včera som tu mal ešte problém na Fairont, keď som osádzal kryt rozvodov, sa mi tu zalomila jedna skrutka.
tak som to musel odvrtať a vytiahnuť vyťahovákom. A teraz zrovna dávam tieto malé kryty. No a ako som ukazoval, všetko treba dokonale očistiť. Nové tesnenia, tam kde ide tesnenie, silikón neaplikujeme, iba na tieto plochy, ktoré sa opierajú o motor bez tesnenia, tam ide silikón, takže odmasťujem, čistím a pomaly skladám. Hovoril som, že to nebudem veľmi obkecávať, ale ešte by som chcel poukázať na toto, ako som hovoril, že všade treba meniť tesnenia, tak napríklad na tých ventilových vekách, ktoré teda dostiekli, na tých ventilových vekách, okrem toho, že budeme meniť toto hlavné tesnenie, sú tam ešte takéto malinké okružky, ktoré som musel objednať v originále, pretože nebola na to náhrada, a tie okružky idú okolo skrutiek do týchto miest. Je to ďalšia z takých vecí, ktorú netreba zanedbať, lebo potom ten motor vyzerá tak, jak vyzeral tento. Takisto tieto buferka okolo vstrekovačov treba vymeniť. Tie mám taktiež tu nachystané na obe veká. Takže naozaj treba dbať na takéto drobnosti. Ja idem dokonca do takých detailov, že napríklad aj takéto okružky som objednal, ktoré napríklad do turba idú. Vyslovene všetko, čo rozoberám, vždy mením, aby sa predišlo potom takým veciam, že ten motor tečie a sú s tým problémy zbytočne. Oh.
pomaly finišujem s prípravou motoru. Práve teraz idem meniť ten regulátor tlaku oleja. Takže takto vyzerá ten, ktorý mal byť údajne prednedávno menený. Tu už mám nachystaný nový. Už mám zo pár drobností, ako je napríklad kuferko ešte na kľuku, naklepneme, spojíme motor s prevodovkou, osadíme to tam a uvidíme, ako pôjde motor. No, motor som spojil s prevodovkou, mám to takmer pripravené na osadenie do karosérie. Idem si to pripraviť, čupnem to tam, spojazníme to a uvidíme, čo sa udeje. Snad to bude v poriadku všetko. Samozrejme, motor som vyumýval, je čistý, ešte potom, už keď ho zavesím do karosérie, ešte spodnú časť motora vyumývam. Všetko som pomenil, čo bolo treba, ako som ukazoval aj počas práce, všade všetko, čo bolo rozobraté, všade nové tesnenia, všetko je vyčistené. Vyskladané ala tuty, snáď to bude všetko v poriadku. Pevne tomu verím a dúfam to, aby sme ušetrili ďalšie peniaze zákazníkovi. Motor osadený, intenzívne pokračujeme. Zapriahol som aj nášho Mirka do práce. Dal som mu robiť brzdy. Tak mi čistí náboje, chystá mi to. Chalán je šikovný. Tu už to má spravené. Auto mám takmer nachystané na štart. Zostáva mi zapojiť batériu, naliať prevádzkové náplne, ako je chladiaca zmes, motorový olej, naplniť klimatizáciu. Toto všetko vykonám, následne dám auto na diagnostiku, naplním palivový systém, skontrolujem chybové kódy, skontroluje sa to a štartujeme. Práve som spustil plnenie palivového systému. Ide o to, že som pomocou diagnostiky aktivoval podávacie palivové čerpadlo, ktoré je v nádrži a ono vlastne teraz tlačí palivo do celého palivového systému až po vstrekovače. Potom ako tento úkon vykonám, štartujem. Chyby sú tam zapísané, není žiadne, takže fajn. Začal som plniť ten palivový systém a zadaril sa mi. Motor som krásne vyumýval, lenže teraz mi vyrazilo palivovú hadicu, ktorú som zle nasadil. A celý motor mi ostriekalo naftou, takže budem umývať znovu. No, motor šlape ako hodinky, bezchybne. Teraz to ešte není zadeklované a chýbajú mi tam skrátka ešte krycie dekle, ktoré ovplyvňujú zvuk motora, ale teda už tam není také štrngotanie a cvakanie, ako tam bolo. Takže opäť vyumývam motor, pôjdem s tým na skúšobnú jazdu. Po skúšobnej jazde, už keď to bude zohriate, vymeníme ešte olej v automate, zvyšné filtre, ktoré nám zostali, no a budeme odovzdávať. Vzhľadom na to, že som celý motor pooblieval s naftou a celý je masný, tak ho pôjdem na novo umyť. Medzi tým som chalanom uvoľnil veľký zdvihák, začali tam robiť iné veci. Medzi tým riešim drobnosti, ako dovymienal som zvyšné filtre, ešte vzduchový som si tu nechal starý, lebo chcem vyumývať aj to vložko filtra, všetko, až potom tam dám nový. Palivový som si teraz spravil. Idem riešiť vrzgajúci volant, odtokové kanály na streche a rôzne takéto drobnosti. Potom si umiem ten motor, pôjdem s tým na skúšobnú jazdu poriadne, zohriať to, vymením olej v automate a zhodnotíme zvuk motora. Vraciam sa z prvej skúšobnej jazdy, už som na vedľajšej ceste u nás na ulici takmer, tak už môžem natáčať aj za jazdy. Autičko je zohriaté, je to 101, krásny chod, žiadne štrngotanie, hrkotanie, klepotanie, čo tam bolo. Akurát mi počas jazdy zatiaľ ešte neviem prečo vyskočila chyba podvozku. Možno som nejaký konektor zle zapojil, zasunul, alebo čo. Som len človek, stať sa mohlo. Samozrejme, zákazníkovi to odstránime. Teraz keď mám auto zohriate, dám to na zdvihak, spravím výmenu oleja v automate, skontrolujem celý motor, tým pádom by som práce na motori ukončil, no ešte som s majiteľom dohodnutý na rôznych drobnostiach, ako je výmena zadného stierača a vrzgajúci volant, ktorý teraz zrovna z hodou okolností nevrzga, ale pozrieme to, lebo bola na to aj zvolávačka, údajne tam boli zle osadené tie riadiace panele, takže skontrolujeme. A ešte zo pár drobností spravíme, no a budeme autíčko odovzdávať. Zvuk úžasný. Tak, ako ste videli, sme po skúšobnej jazde, opäť na zdvihaku, motor máme zohriatý.
Ešte vám potom dotočím zvuk motora, len ideme spraviť olej v automate. Medzi tým som motor umýval, ako som hovoril, ešte to nemám doskladané, nemám tu na tú speru, ktorá ide pod vzduchový filter a tak ďalej. Ešte som peľový filter nevymenil a skrátka nejaké drobnosti, čo sme ešte dohodnutí s majiteľom. Takže pustíme sa teraz do výmeny oleja v automate. Priznám sa, že nepamätám si, že či už som niekde na začiatku ukazoval, čo sa týka výmeny oleja v automate. Tu nám máme komplet sadu Saxovú na to. Nová vaňa s filtrom, sada skrutiek, samozrejme, olej. Nebudem to dokumentovať, poviem pravdu, lebo človek zamastený od toho, zahúkaný a ešte do toho drža telefón a tak ďalej. Není to žiadna jadrová veda. Ide o to, že treba najskôr olej vypustiť, demontovať vaňu, vymeniť ho. Lenže kvôli demontáži vaní musíme držiak prevodovky zhodiť, čiže prevodovku si budeme musieť zatiaľ podložiť pod perou, aby nám na čo mala držať, no a potom sa vlastne prevodovka naplní tadeto, kde sa vlastne robí aj hladina oleja. Takže možno niekedy v nejakom inom videu si spravíme videjko vyslovene o výmene oleja v automate. Motor je inak čistý, suchý. Akurát tu nám ešte trošku niekde nasozilo, ale vyslovene len nasozilo, to ešte doumývam. To asi pravdepodobne, ako to bolo stečené niekde medzi hlavami, tak to ešte počas jazdy tam troška natieklo. Inak je to všetko čistučké, v poriadku, takto to má vyzerať. Takto si to aj ja predstavujem, ešte ku koncu to všetko načačkáme, plasty vyčistíme, pánovi krycie. Nech to je všetko, ako sa patrí. My sa nakoniec dohodli s Mirkom, že Mirko podrží telefón a ja vám to teda aspoň ako tak ukážem. Najskôr demontujem kontrolnú skrutku. Na Mirovú otázku, že prečo to robím, odpoviem, že aby to malo v prvom rade cuc, keď to, aby to malo vzduch, keď to budem vypúšťať skratka, aby mi to tu neglgalo a nerobilo somariny. Takže kontrolnú máme vonku, tá je v sade nová samozrejme. Teraz ešte vypustnú, otvoríme, chytáme si to do vedra, aby sme vedeli, koľko tam bolo, aj keď teda samozrejme máme naštudované tabulky, nemáme, my všetko robíme len tak, akože. Samozrejme vymýšľam si, srandujem, no a teraz to len vypustím, medzi tým, ako vidíte, sme demontovali ten držiak prevodovky. Prevodovku máme na podpere, len sa tu krčím, lebo náš Miroslav je trošku nižšieho vzrastu a chalan tu vyskakoval, aby dočiahol na skrutky, tak sme to dali nižšie. Dobre, skrutka zostala tam. No, ale už má veľmi peknú farbu, by som povedal. No dobre, Mirko, zatiaľ ukončíme asi natáčanie, ale ešte neukončíme. Ešte poviem to, že vlastne teraz po vypustení demontujeme vaňu. Všetko sa vyčistí, vyfúka, potom sa namontuje nová vaňa, ako ste videli, ktorú máme pripravenú. A dáme vaňu, napustíme olej, spravíme hladinu, prekvaltujeme. Samozrejme všetko za kontroly teploty prevodovky, tam musí robiť. Ale niekedy spravíme podrobnejšie videjko o výmene oleja v automate. Tak zatiaľ, Mirko. Vaňu sme demontovali. Povýchodňarsky, aj keď sme o Trnavy. Ale nie, vaňa je dolu. Aj som chcel Mirka natáčať, ako ju dáva dolu, lebo najskôr som ho začal ja demontovať a potom si hovorím, že kurva, tak majster bude robiť a útem bude pozerať. Tak sme sa zamenili. Necháme to vyklopkať, ideme na fajčovku. Potom nahodíme novú vaňu. Vyčistíme dosadacie plochy. Nahodíme vaňu, ako som ukazoval. A pokračujeme, no. Pokračujem v činnosti, len máme tu zákazníka, robíme auto na počkanie, tak som nedokumentoval montáž vane. Vzhľadom na to, že sme podľa komentára jedného zákazníka len reklama na autoservis, samozrejme som nahodil naspäť starú vaňu a starý olej tam nalejem. Srandujem. Samozrejme používam aj takéto nástroje, ako sú momentové kľúče. Vaňu máme tu na dolu. Tu máme starý olej. Vaňa zostala tu na. Takže idem pokračovať, idem to naplniť. Sme nachystaní na plnenie, všetko máme vyskladané, pripravené. Teraz vlastne do toho plniaceho a zároveň kontrolného otvoru vsunieme koncovku z plničky, začneme pumpovať, pokým nám nezačne vytekať olej. Potom to zavreme, naštartujeme,
dokrmíme, vlastne doplníme, prekvaltujú sa všetky prevodové stupne, všetky pozície riadiacej páky. Následne sa znova otvorí kontrolná zátka a dorobí sa hladina oleja tak, kým vlastne nebude olej odtiaľ vytekať, samozrejme počas zapnutého motora. Tak pokračujeme v plnení, len máme tu fofry, máme tu ďalšieho zákazníka, takže to nedokumentujem, čo ma trochu mrzí, no točí sa tu veľa aut, je to malá dielňa a nedá sa to tu dokumentovať tak, ako by som si to predstavoval, preto aj z tej samotnej opravy som až toľko záberov nerobil, lebo jednoducho stále je tu chichichy mecheche a proste robota. A zákazníci sa tu točia a podobne, takže nedá sa to úplne, ale teda ten postup som viac menej nahrubo vysvetlil, tak plním pomaly a budem pokračovať. Práve som menil peľový filter. Myslím, že asi prvý raz. Takto peľový filter by nevyzeral pri pravidelnej údržbe alebo výmene. Zaujímavé postupy majú v niektorých tých autorizákoch. Motor som vyfešákoval, ako sa patrí. Medzi tým ešte riešim tie drobnosti, ako som spomínal, ten vrzgajúci volant a podobne. Spravil som si po sebe poriadok, čo sa tam týkalo toho filtru, toho napadaného neporiadku listia. Potom pôjdem dať ešte záverečnú jazdu kontrolnú aj s diagnostikou a spravíme si súhrn a záver. Takže záverečná skúšobná jazda po oprave motora. Motor ide krásne, už tam nie sú cudzie zvuky ani počas jazdy. Motor predtým hrkotal počas jazdy, keď som akceleroval na tom, tak jednoducho bol tam hrkot. Samozrejme, štart-stop zaúčinkoval práve teraz. Môj osobný názor je taký, no je tam počuť ešte vstrekovače, čo je dôsledkom našich kvalitných palív, predpokladám. Ale inak motor ide pekne. Ten V6-kový zvuk tam samozrejme je, no a trochu tam cvakajú tie vstreky. Je to veľmi výrazný rozdiel. Uvidím ešte, ako sa majiteľ postaví k tým strekovačom, či to bude chcieť riešiť, či nie. No, vzhľadom na to, že na diagnostike majú strekovacie hodnoty v poriadku, ja osobne by som to neriešil. Ako som povedal, vzhľadom na to, že tie streky majú hodnoty v poriadku, ja osobne by som to neriešil. Ako vy uvážite podľa vás, čo ten autorizák spravil, nespravil, to nechám na vás a na majiteľovi a nie som tu od toho, aby som to súdil, aj keď je zvláštne, že teda motor po nejakom servisnom zásahu tiekol. Regulátor tlaku oleja zhnil za 15-20 tisíc kilometrov. Sú to zaujímavé veci, no ja som tu nie od toho, aby som to hodnotil, ale opravoval. Ďakujem, že ste so mnou vydržali až do konca. Každý nech si z tohto videa zobere, čo uzná za vhodné. Ospravedlňujem sa za svoje občasné jazykové preklepy, ktoré vznikajú pri nahrávaní. Robím to absolútne autenticky, nejako sa na to nepripravujem, nemám na to písaný scenár ani nič podobné. Skrátka hovorím, čo ma napadne, ukazujem, čo vidím. Je to absolútne autentické. Ja vám ďakujem, že ste so mnou vydržali až do konca. Dúfam, že sa vám video páčilo. A budem vďačný za každý like a odber. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Čaute.